Hello, čaute, čaute, čaute. Ja, ja som dostarastárny, nejaké tie replayky nerobil. Včera sa a ja som sluboval už dva dní, že teda replaye budú, pretože mám tu toho od vás hodne dosť a treba to porobiť, kým zase bude nejaký ten update a podobné srandy. E, zo včera jedna hra samozrejme e, z Twitchu priamo je tam šupnutá. určite viete ktorá my si zabereme bitevku číslo 20 to zrychlíme, nech nám to dofí pretože Georgia tier 9 je proste brutalitka ja si strašne pamätám keď ta Georgia došla do hry a veľmi veľmi som nadával na to akým šialeným spôsobom ta Georgia strieľa na začiatku že to nebolo úplne, úplne to čo by človek čakal a že čo vlastne s tým máš robiť s tou ako takou a nakoniec, ono sa ti nakoniec z toho kamaráde vyklúbala loď, ktorá nelenže to že má dvojkové hlavne, čo väčšinou znamená v tejto hre nevýhodu, vo väčšine prípadov, ale to myslím fakt vážne pokiaľ ide o bitevku, väčšinou tá disperzia je fakt taká brutálna, že tie granáty nie sú až také presné. To v prípade George je taká, taká veľmi ošemetná situácia, pretože na jednej strane si poviete, že není to úplne uh, top presná loď. Na druhej strane uh, vám to dokáže proste pri sústrele fakt dať takú strašnú bombu do tých enemákov, že to je neskutočné a do toho celého si narátate, že tá loď je fakt ohybná, má boost na motor, to znamená, že má zvyšenú rýchlosť, v prípade, že to použije, a do toho celého, aby toho nebolo málo, má ešte samozrejme použiteľné sekundárky, čo v prípade amerických bitviek samozrejme sa presne radí k tomu, že Tyr 8 Massachusetts, Tyr 9 Georgia a Tyr 10, uh, 10 uh, Ohio. A teraz to bolo presne vidno. Prednými delami, kámo, proste na, narvaté, úplne, ja ako rozumiem, bolo to nagato, ale toto sú práve tie zábavy, že, že vy si poviete, že není to až také presné a odrazu proste vám to tam šlahne za takú mordu do tej lode, že úú. kámo, keby takto strel Friedrich na deviatke nemecky, by to bola iná bomba. My to čakáme na Belfasta. Nakato to sme nedokončili, dedečko od nás nekam uteklo to kagero. A? Je pán Belfast. Naslepúcha. Naslepúcha sme sice netrafili, ale ono to nevadí, ideme s boostikom. Kagero vypustilo torpída. Ja strašne milujem inak keď hrám bitevky. A tu prvú salvu máš alebo prvú druhú salvu nejaký ten výstrel ti fakt vyjde dobrý a je úplne jedno či je to do kryžníka alebo do bitevky ale tam ide o to, že ten výstrel samotný je proste fakt dobrý a, a hneď si zarobíš nejaký ten damáš a hneď z úvodu tak vieš, že tá hra proste bude dobrá ja to som tak väčšinou mám, že pokiaľ tie lode proste od úvodu <coughs> pardon stay dobre tak celkovo tá hra je potom dobrá no čo Neviem, prečo nejdeme na to Nagato osobne. Jako 49 9 so sekundárkami proti sedmičkám. Už bych sa asi narval dopredu. Ja teda viem, ako dopadne tá hra, na no dopadne samozrejme skvelé, ale... Ja by som asi v tomto momente už asi naháňal to Belfast, tak keďže Belfast nemá torpeda, ktorá do mňa odišlo. Podľa tej minimapy. Tak tým pádom už by som... Eh, niekde řádil s tou loďou. Aj keď mám taký den, že Belfast už je dead, a to som si ani ani všimnúť, že je Belfast dead, jasné, chuťak, chalan, ty vole, dobre, dobre, dobre to vidím, tak v tom prípade, uh, úplne evidentne, no chudák Nagato, no v tomto prípade, ako Nagato je fakt akože, je ako keď Nagato začne naháňať kamo Georgea, tak to je fúha, fúha, no to není úplne príjemné. Á, Kagero sa vrátilo, tak dobre ty, tak vidíš to? Toto sú tie moje nápady a potom by som zase pochytral torpeda. No tak. V tom prípade všetko je na porádečku. Máme zvyšené poškození, gato nám vyžral Sherburg. Máme pred sebou a zomu Nagato pustilo proti lietadla, a to tak väčšinou býva, no tak ako. Stáva sa aj v lepších rodinách. Ta Georgita samozrejme nemá brutálne veľa hapečiek, ale ono to ani tak úplne nevadí. Jojoj, jojoj, tu sa nám niekto dobičoval. Čo on je Není. On sa chudák úplne tak zbláznil, že on normálne nevedel. Joj, mamo. Dobre mi. Dobre mi. A, širacujú. Aj, aj, Ajajaj Toto je, oj, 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 Gostrovu! Jako vidím, že, ou, e, ou, oh, oh, torpedo, hezky Vidím, že tu sa nám to bičovalo, zľava doprava. What do you like to warships play? I like to bitch Every time In every uh, island or rock a lucky very much. <laughs> no dobre, poďme Toto je... Uh, enemáci čo tam ešte majú? Azuma, ktorá uteká, na to sa vykašľa. Chvala Bohu, to není Yoshino s torpedami, takže to ok Na druhej strane je zrovna Friedrich Soyuz. Mm -hmm. Mm -hmm. Hyper Amangi Z44. Uh, na počet lodí vyhrávame o jednu. Ono by sa to zdalo, že ono to ako keby na tejto strane bolo poťahané, ale fakt to, tu tie nemáci, ktorí boli tých pár, tak... No, toto bolo vidno teraz, ten krásny. On to bol z, z ostrovu, ale ten nádherný, krásny, e, nesústrel a rozptýl na, na tri strany svetové. Ako my sme začali strašne pekne, ja to vždy hovorím, že to, ono ťa to vždy poteší, lebo... A hlavne v dnešnej mete, do konca hry nemusíš mať toľko priestoru na robenie e, úplne zlé každému, ako veľmi chceš. No zase len dva overpeny. Azuma je čisto, že broadside. Azuma sa dokonca volá, že Armored Driver, čo znamená v preklade, uh, uh, jak, jak povie po slovensky. <laughs> driver je vodič, ale Armored je, že má na sebe chalani, že je obrnený. Tak som hľadal toto slovička, som do napadlo ozbrojený. No pekne. Teraz je to Call of Duty, takže ty armorovaní more, to už to už ti nedojde ani to vtipenkové A naša poltava si povedala, že tyr 7... ⁇ ešte aj detonoval. Mhm. Mm mhm. Mm A my to teraz jazdíme. Že láva, práva, láva, práva. A ponorečka. Ponorečka spoza ostrovu. No. Tam je Hyper. Tam je Friedrich. Podnorka trafená. Náložami. Dokonca zapalená, zafladovaná. Výborné. Do Friedricha aspoň devina. Nevidím na ňo loknuté sekundárky. Teraz. OK. Ešte, že ma počúvaš aj spätne. To je super. Nejaký hlások čierny ti hovoril. Sekundárky daj. A ty že no, dobre. na tam stojí. Naša Z-23 sa tam vybrala na uh, nejakú veľmi divnú misiu, výborné. Tak Z-23 si spravila absolútne skvelú úlohu, pretože zabila najprv širaciu, teraz odprla ďalšiu. Ďalšiu srandu. My sa tu prestrelujeme s Friedrichom. Jak by povedal Milo, ploutev na ploutev. Pekne. Fride nám zase točí broadside No, díky. 10900 je fajn. Hyper nám to pôjde. Možno. Hyper on nám tam... O, začal cúvať. No, tento Broadside do toho Friedricha. A kam ten Friedrich strieľa, kámo? Chvala bol sekundárky, ale Fridio treba odpaliť, lebo... E, das Sekundaris das ist nach so good, Ja? Ja? E, zaptu nemecká svinia? No lebo to, to ti ublíži. On ti chce ublížiť a ty sa necháš. Pozri sa. Jojoj. Ojoj, tam bola otočka. Toto sme veľmi nevystrelili, akože. Lebo sa to nezdá. A toto je, toto je, jedna z takých, tých, toto je jeden z tých krásnych momentov, kedy... Kedy je proste vidno, že... Aj napriek tomu, že ten Friedrich môže mať krivé dela, alebo tí Nemci akože celkovo, že sú plný snajperi, tak tie sekundárky, ako náhle dostanete loď v podstate na dosah sekundárnych batérií, tak tie sekundárky dokážu neskutočným spôsobom akože naklepať enemákom. A teraz je to proste presne vidno, koľko ostalo Embryosovi v tej Georgii proste HPčiek. A ten súboj ani nevezeral nejak extrémne brutálne. No, Ponorka nám utekla. Dostal hitíček. Mm. No, loknutý na torpeda. Tým by sme mohli ujsť. Bude hit. Nebol. Hmm. A to ti je ale škoda. A ah, odhalený znova na ponorku. Hmm. Dobre. No to neviem, či stíhame. Zadným delom možno, pred určite, no okay. <hým> Zadné letí.

Tak rovno, cez to druhé dielo, rovno cíta rovno vybavené. George, má tie diela silné, ak si Ostávajú nám tu ešte uh, Sovietsky Sojus, ponorka a Azuma. No. Azuma ide do nás, my svietime. A ponorčička. dobré. Myslím, že tie nálože by ju mali sundať tentokrát. Tie boli hodne dobré. Bum bum, dobré, ešte tie druhé, poď, bum bum, výborné. No, torpeda trafená, ale azuma úplne, že ukážkový brodsajt, no poď. <coughs> hm. Torpeda zaboleli. Mohli by aj azumu teraz. Úplne perfektne. Úplne perfektne. Veľká... au... Oh, no. Veľká škoda, že sme to nestihli. Je ako, že tá ponorka, ona sa stihla, tá sevinia mala otočiť. Kraken Škoda, že tá ponorka sa stihla otočiť, lebo to je bol tak nádherný double kill. Ty vole. Teraz to kormidlo od Georgie proste urobilo, urobilo úplne čaromoro. Choromoro, pretože ako vyhnúť sa tým torpedám z tejto vzdialenosti tak to bola pekná šupa. Johan A. Kacuki vs. Sovjetsky Sojus, my teda hapeček už nemáme veľmi na rozdávanie a hlavne nemáme hileček. Niečo nás dohilova vďaka tomu, že tá už rizala, keď si všimnete tú lavu spodnú stranu, tak to je ako fú. To je velice. Prevelice. Pre 25 HP tuším to dáva za sekundu aktuálne. Bo 26. No. Dokonca 16. Dokonca len 16 hpeček za ani každú sekundu. Teraz sa nám zvyšili HP celkovo. Sous nám zabil Akatsuki, mm, Aj Sus má krakená. Takže evidentne vidno, že 4 9 battleshipy proste potiahali. Uh, Georgia good ship, very good ship. Uh, uh, thank you, my friend. <laughs> A angličtinový level 5000. No dobro, už my teda kepujeme, nechceme výzvon za nami je ešte ponorka. Uh, HPčka nemáme a 4 minúty dokonca, neviem či je tých HPček úplne že veľa na, do toho, že na, naklohníme. Enemáci majú dokonca triple damage, to je to maximum a tripl, triple reload, čože brutus. My máme síce trojnásobné zvýšenie celkových HPček na lodi, ale ale Nemáci to majú lepšie s tým, že uh, majú proste trojnásobne rýchlejší výstrel a trojnásobne zvýšený damage. Ne normálne, ale to je točne, tam, je, tam sú percentá, ja neviem či je toto presne vidno, ale... Uh, Nie ne, som si úplne istý. Zvýšenie poškození no ale to je... Mm, ja neviem, o koľko je to zvýšené poškodenie, koľko percent presne. A je to nejakých malých percent, ale je to, je to ako, že je to citeľné je to, je to fakt je to cítilné, že keď máš hore 3 a ešte plus máš 3 kadrilov, tak ako tie, tie zbrania idú fakt brutálne dobre. No a Sojus má viac hapeček má v podstate tie najlepšie možnosti, čo čo mávať na tento súboj. A nám ho chvala teraz svieti ponorčička. No, ponorčička ho trošku skresala. To je fajn. Sojus netuší, kde sme. My budeme mať takú, že one shot. Pretože tých hapeček nemáme veľa, ale Sojus by mohol dostať. No poď kámo, poď. To bola taká výkrmová. No, tá bola pekná. 28. 28 sa oplatí za každého počasia. Pekne. Nie, niekto sa spolu s nami veľmi tešil v sončete, teda, že to vyzerá takto. Ja mám taký lačný dojem, že by si, že by si toho seľu za cestu prdol prestrel. Nie som si úplne istý teraz, ale... Väčšina bitaviek to má tak, že keď je veľmi pancerovaná napredu, na predek, tak tým pádom to je akože do tej prdele, alebo na ten druhý komín, ak bol ten glíčny, bol dobrý, ale dobre, fajn, vybavené, hotové, ja si myslím, že ako, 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 sme, ako, sme, chceli a nevedeli a všetko, tak teraz je dobré. Ja musím povedať, že to bola taká akože úplne, že na pohodinku zahrána z Georgia, ne? Že, že tu sa ani nemáš vo o čom hádať. Došiel si proste, pobuchal si, Výstrel do Nagata to, to bol taký akože hodne príjemný, chudák sedmička, že? Medali to máme e, len 7, takže sedmička je šťastné číslo moje. 230 je slušný demi, 6 kg, to je polka enemáckého týmu, tu je vidno koho všetko sme pobuchali a to je konečná tabulka 2700 bez expo. Ja si myslím, dokonca enemácká ponorka, pozrie sa ponorky, ak sú brutálne vysoké, oni majú šialené pridané tie, tie XP po hrách. Takže to je dobré, ja si myslím, že taká Georgita ako to je presne, bolo vidno aj čo, čo to robí, aj tie sekundárky sú slušné, veľmi rýchlo zlode bolo vidno, kormidlo bolo vidno, bolo vidno, že to má šialne silný ďalá, ako sa to trafí, tak to proste narobí fakt paseku a bordel. Za mňa je Georgia jedna z tých ako extrémne príjemných premioviek na deviatke, ja musím fakt povedať, že Georgia, tak ako som jej nevedel prísť na chuť, keď to prišlo pred tými niekoľkými rokmi, keď som ešte v tom čase bol kontribútor a testovalo sa to, a potom si živo pamätám tú hru, ktorú som mal, keď som s ňou robil replay, že som dal 6 kg, tiež mám taký pocit v tom replay a hovorím, že ty Koko Sloň, chodíš dopredu a na čo vystrelíš, to zomre. Že šiala nedobrá tá loď, že od, odrazu to teda, je, keby sa zobudil úplne do nového rána. A musím povedať, že odtedy mám to George rád. Není to úplne že konštantné, že by tie diela boli úplne, úplná šupa pecká, taká, ale, ale je fakt pravda, že uh, George má tú výhodu, že tie dela nemajú tú, tú nevýhodu iných dvojkových, hlavní, ktoré majú na Friedricha spolu. Že ako oproti nimi je to fakt oveľa, veľa presnejšie na tej deviatke, to je jednoznačne áno. Že ja mám radšej tie trojkové dela, popravde ako dvojkové, ale, ale v, tej, v prípade Georgie si myslím, že <coughs> tie dvojky sú úplne fajn. No. Každopádne ujem, Rios, ďakujem pekne za poslanie replayu. A vám ďakujem za pozeranie. Dneska to máte dve bitevčičky, jednu odo mňa zo včera kto náhodou nebol na streame. A a jeden takýto fajný kúsok a potom zajtra porobíme nejaké ďalšie, pôjdeme postupne, lebo nechcem vám zase dávať denne 50 videí. Ja si te viem, že bola taká jedna požiadavka v komentároch, že dve videá denne, nech sa, nech sa dá pozerať k obedu a k večeri. Ja som to čítal, Ako? <laughs> <laughs> ale, no neviem, no, ako ja síce mám vás replayov, aby som to robil, ale neviem, či by sa mu úplne každý replay páčil, aby som ho nakomentoval. Nebolo by to potom úplne, úplne eňoňuňo. No dobrož, na teraz všechno, počujeme sa večer nastrime. Majte sa krásne pekný deň, papa. Pa.